Adventné trhy v Trnave sa príchodom vianočných sviatkov končia. Niektorí stánkari sú spokojní, iní si mysleli, že budú lepšie. Určite spokojní. Po takej dlhej dobe byť zás tu medzi ľuďmi, všetko má, je tak, ako má byť, takže sme spokojní. Pečieme trdelníky vlastne už dlhé roky, 17 rokov sa tomu venujeme, takže to je nás celý sortiment. Je to v pohode, mohlo byť aj lepšie, ale vždycky to mohlo byť aj horšie, ale určite sa nesťažujeme. Ako sme spokojní, ale sú to zatiaľ najslabšie vianočné trhy, čo sme tu od roku 2017. Dá sa cítiť, že ide tá kríza na tých ľudí, že nebudú mať peniaze, takže asi tak by som to hodnotil. Akože je to dobré, ale je to trošku slabšie než minulý rok, alebo predtým, pred koronou, jak sme tu boli v 2018. Je to slabšie, ale však sme spokojní. Akože cez týždeň sme sa tu nudili, cez deň, ale večer to bolo už akože dobre. Len cez deň to bolo také, že slabšie. Sme sa nudili, troška sedeli sme, ale čakali sme na ľudí a všetko, ale dalo sa. Myslím, že naše očakávania boli šťastie splnené. Áno, nie je to tak, ako to bývalo po minulé roky, aj pre nás menších, drobnejších stánkarov, ale myslím, že nie je to až také zlé. Zákazníci, no samozrejme cez tie víkendy, keď bol nejaký lepší program aj na tom námestí, ľudia prišli, postretávali sa, využili možnosti stánkarov, ktorí ponúkajú to občerstvenie, no a potom zavítali samozrejme aj k nám. V týždni samozrejme ľudia chodia do práce, nie je to také časté. Predaj a návštevnosť trhov isto ovplyvnila vysoká inflácia, ale aj nepriaznivé počasie. Po dvojročnej prestávke to bol priestor na stretnutia s priateľmi a známymi, či príležitosť pozrieť si vystúpenia detí i renomovaných umelcov. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.